Môj zlatý, takto to už ďalej nepôjde, dobre? Sa musíme porozprávať, ale že vážne. A o čom sa chceš rozprávať, čak mi povedz, nie? Normálne. Čo rozprávaš, jak nejaký vagoš? Počúvaj, buď sa porozprávame, alebo ja už mám pobalené kufre. Akože ty fakt nemáš čo k tomu povedať? Včera s tou Zuzou čo si mal? No povedz, čo si včera mal s tou Zuzou? Ticho si, nie? Lucia, ja neviem, čo zase robíš drámu. Stále niečo vymýšľaš, všetko je dobré a ja neviem, ja už ti nerozumiem. Hej, ja robím dramu. Ty sa tu onačíš s každou treťou susedou a ty ideš rozprávať na čo, že sme v pohode? Ja odídem. Dám ti poslednú šancu, aby si zmenil túto situáciu. Aké susedy? Čo si už paranoidná? Stále niekoho vyťahuješ. Však keď chceš, choď. Čo ti v tom bráni? Ako môj zlatý, toto po 5 rokoch som si nezaslúžila. Ja som ti tu vyvárala, poriadky robila, ty si tu len sedel na gauči pri telke s pivom, tak jak máš teraz pivo, nevieš ani sa normálne vyjadriť k tomuto. Odchádzam, ale toto si zapamätaj, už ma v živote neuvidíš. Čo? Nemyslíš si, že som sa vrátila, len som si zabudla telefón. Veď v poriadku. Kľudne si ho zober, tam je na stole. Stále si to neuvedomil, hej? Vieš čo, Lucia, ja ti k tomu už nemám čo povedať. Láska, ešte jedna vec. Dám ti ešte jednu šancu. Poslednú. Vôbec to nie je preto, že nemám teraz kam ísť. A keď ma ešte raz podvedieš, tak ja už ti dám už iba jednu šancu. A keď to spravíš ešte raz, tak už budeš mať len posledné 2 šance. A potom si balím kufre a idem. Dobre. No poď ku mne, Majko.